túžil po sláve a uznaní. Vyštudoval som geografiu a kartografiu. Chcel cestovať, aby objavil... Pustite na neho, přilujem ťa! ...neuveriteľné miesta. Mesto je ďaleko? Nie, ale pred ním je ešte dedina. Oh. No v najodľahlejších kútoch sveta... Jonathan Green. Som podaný jeho veličenstva kráľovnej Anglicka. Zažil... Krieta je to najdôležitejšie, čo máme. Neskutočné veci. Je to rok, čo moja dcera zomrela. Odíď, Satan! Nekompromisný súboj... Ja tam nejdem. Si môj asistent, nie? ...zdravého rozumu proti najhrôzostrašnejším legendám. Čarodejnica! Áno, upálme ju! V kinopremiére... Zachráň jej dušu a ja ťa nechám medzi živými. Zakázaná ríša v nedeľu o 20:35 na Jojke.